Čaute pri ďalšom videu. V tomto videu som vám chcel povedať, ale ukázať, že také menšie ťaháky zo školy a to je asi všetko, môžeme začať. Takže máme normálne papier cez prestávku, sa prichystáte a napríklad napíšete si a rovno si ho dáte do dlane. Tak keď pôjde učiteľka, takto a rovno si môžete pozrieť. Potom druhý spôsob. Máte zošit. A vysíte ten papierik, keď už budete začínať, tak si ho podsuniete. Pôjde učiteľka ku vám, zasuniete, odíde, odokryte. Je to veľmi dobrá technika. No a potom ešte môžeme tretí. To si ho môžete, no nie, že máte pero priesvitné, čo ja nemám. Všetci sa rozšrobujete, toto hore rozšrobujete také priesvitné pero farbné a chytíte, takto natočíte. Dáte ho do pera, do priesvitného, zašrobujete a proste máte neviditeľný ťahák. Alebo máte, čo vám ešte môžem povedať? Fúha. Niektorí, čo máte také gulaté, nie gulaté, ale nie takéto, ale máte také gulaté peračiaky a môžete si to rovno do toho dať. Takto. Vidíte, že ja tu už mám. Prvý. Druhý. Dobre, toto sú asi moje ťaháky, ktoré používam a sú veľmi dobré. Alebo ešte počkajte. Máte prsty. A medzi prsty tuto. 1, 2, 3. Ešte aj po tento, takže po tento, tuto takto. A tuto presne takto, na toto napíšete. A takto to bude vyzerať. Príde učiteľka, vy si to nevidíte, ukážete ruku, že nič tam nemáte, vidíte? A vy to proste máte medzi prstami. Toto. Vidíte? Medzi týmito prstami. Dobre, to je asi dneska všetko. Ja sa s vami lúčim. Ak sa vám páčilo, dajte like. Poprípade odber. A ak sa vám podarí, napíšte mi do komentov. Takže čus.